vítam vás u nového videjka a dneska si dáme ďalšiu ochutnávku, keďže som dlho nenatáčala. A dneska tu budeme mať nerdov, ale nebudeme mať iba týchto malých nerdov, ale máme aj týchto veľkých farebných nerdov. Toto akože, ono sa to dostalo do Európy z Ameriky, ja som to ešte nemala. A keby ste sa pýtali, čo je toto, je to zapíjač. No neviem to otvoriť, takže z toho piť zatiaľ nebudem. Ale ako na začiatok toto si necháme na koniec. Na začiatok si dáme toto prvé. Toto mám že vraj odlúpnúť. Tak som to trošku zlenala. Ako prvé si skúsime strawberry. Zase. Prečo to vyzerá jak z tej hračky? Pozrite. Ježiš. Ja vám to ukážem asi takto. Vyzerá to nejak takto. Je to strašne divné a ideme to ochutnať. Na začiatok to chutí jak som tik-taky ako. Ale potom je to sladšie. Tá strawberry. Tak na zdravie. Už to padá. Tak to vyzerá. Možno ste to nevideli, ale je to tak. Vyzerá to tak. Počkej, skúsim prv. To sú tik-taky. Pokiaľ máte radi tik-taky, ale potrebujete malé, je fakt ako drobnočké, chutí tak tik-tak. Čakal som to tako inak. Ako 5 z 10. To bude ešte trvať, kýmto. Ježiš. Toto si kupujte hlavne, keď máte radi kyslé. To je tik-tak, ktorý má viac príchutí. A je extrémne kyslý. Vieš, no tak kyslý zase nie je extrémne, ale proste je kyslý. Neviem, čo mám k tomu povedať, proste tik-tak. Toto mám jesť? Ježiš, to bude zase... Ešte otvorím. To je zaujímavé ako. Ešte to otvorím. Prečo takto blbo všade otvárajú? To proste otvorím. Nezájem proste. Nezájem a proste nezájem. Ja ani neviem, koľko tí nerdi stáli. Takže vám to nemôžem povedať. Ja ich už vidím, než si to tu vysypem. Takto to vyzerá reálne. Takto to vyzerá. Tak zoberiem si napríklad zotu. To je také malé. Čo to za príchuť? To je napísané príchuťa.
lebo ich je tam asi milión. Zelená, ukáž. Fakt zelená už. Zelené jablko. To je jablko. To percent, že je to jablko. Sadím sa. Pokiaľ Američania poviete mi, že je to melón, tak sa asi dukrt. Lebo akože fakt melón nemám rada. Melón by mohla byť oranžová. Ale nie som si istá. Podľa mňa sú tam pridané farbiva. Takže skúsim takú väčšiu oranžovú. Aha, tu je taká. Takto oranžová. Mohla som čakať niečo lepšie. Nie, nemohla, lebo je to hrozné. Come on. To som čakala napríklad lepšie. Akože zle to není, hej, ale chutí to jak Tic-Tac. Keby som si nakrájala Tic-Tac. A mám to. Ale mám tu challenge. Takže mám tu húlky, hej. Musím chytiť takú kukučku a zjesť. Počkaj si to tam. Chcem povedať, že s paličkami neviem. Možno som sa to naučila. Nie! Come on. Ja myslím, že to mám zábavu. Teraz mi tam zrovna teče. Ako u zubárky, keď máte rovnátka, tak je to actually lepšie, než to veľké. Pretože keď máte rovnátka, toto môžete len tak prehltnúť, že? Lebo tak je celkom veľké. Ale lepí sa to. A na pizze už tiež potrebujem nožnice. Odstrihnem to. To je zase strihanie. Počkaj. Bože. Striha sa to, ale mám také tupé nožnice. Striha sa to. Lebo už som to odstrihla, tak sa to asi striha. Keď mám plast. Zelenú so zelenou skúsim. Je to jablko, takže tu bude zelené jablko. Toto bude jablko zelené. No. Spravím stream. Spravíme dohodu. Keď ja dosiahnem 50 odberateľov, bude stream. Jasno? Rúžovo som nechcel. Takže mám zelené. Pozrite. Je to zelené. Zelené so zeleným.
Skúšajte to. Ježiši. Fuj. Pokiaľ chcete ochutnať nerdov, kúpte si tie farebné tiktaky detské. Chutí to takisto. Dokážem to. Ale je to proste tiktak, ktorý je ako keby nakrájaný. Ideme si spraviť ešte ten challenge. Ja fakt neviem paličkami, hej, takže čo jedia sushi, prosím, not judging. Actually, to by sa mohol dať. To je veľký. Mám to. Vyzerá to jak wasabi, alebo dačo, zo sushi. Nechutí mi sushi, nemám. Takže fakt, nie, sushi, nie, proste, Chytá sa to dobré. Dobre. Toto bolo pre dnešné videjko. Všetko, vlastne ja som neohodnotila týchto nerdov. Je to dám naspäť asi na 3, lebo akože to isté si tu vieme kúpiť. Len je to proste menšie. Keď máte rovnátko, je to problém. Ono sa to dá, počkaj. Smúľať sa to dá. Smúľaš, prehltneš. Takže rovnátka. Dobre, ale keď akože nemáte rovnátka ani nič, tak akože nejedzte to. Kúpte si radšej tiktaky. Ale zase je to na vás, podľa ceny. Tu ich je viac. Wasabi jeda. Ale je toho sranda. Ja som sa už trošku naučila tými paličkami. Akože nevravím, že viem paličkami, ale trošku akože, trošku to viem nabrať. Som taká zvyknutá na to. Takže toto bolo už fakt pre dnešné videjko všetko. Dajte like, odber a zatiaľ čus!